Takže vítam vás na mojom prvom videu a dneska si ukážeme, ako získať skin do Minecraftu. Dva spôsoby ukážem. Takže začneme prvým spôsobom. Je Skindex. Do vyhľadávača si napíšete Skindex. Nemám zapnutý kapslok. Dobre. A toto si kliknete. Tu by ste mali mať takéto rôzne skiny, tu si môžete prehadzovať. A tu môžete proste vyhľadávať. No čo ja viem, ja si tu napíšem Hero. Som si napísal Herobrine. A nepadal si kliknem na tohto. Tu si ho môžete nejak upraviť. Takže tak. Potom keď si ho upravíte, vám až tak nemusí vždy fungovať. Tak, dáte download, by sa vám stiahol. Pôjdete na tom, na čom hráte, bo ja to hrám v Xboxe. Ja si musím najprv zapnúť Xbox a potom Minecraft Launcher. Som nemusí toto spustiť. Takže počkáme chvíľu. No. A ukazujem to na Java Edition. A tu vidíte, dáte skiny. Tu máte rôzne skiny svoje. Dáte nový skin, prehľadávač súborov. Kliknete na toho úplne prvého, tu máte aj dnes, úplne toho horného. Otvoriť. Máte ho tu, vidíte. Dáte uložiť a použiť. Ideme hrať. Takže tak. Chvíľu počkáme a skin by tam potom mal byť. Potom ukážem aj druhý spôsob. Tak počkáme. Takto. Dobre. Idete treba, čo ja viem, na Hypixel alebo na hociaký server pre jedného hráča. A viem, že tu máme no, dobre, tak som ju nestihal. Ale vidíte, že skin máme, tu vám ho aj ukazuje. Teraz som na Modern Mystery. Vidíte, že ho ten skin aj má. Dobre, takže ideme na druhý spôsob. Si Minecraft môžete v kľude zavrieť. Znova pôjdete na Google. Je to úplne jednoduché. Závisí, čo si vyberete. Napíšete si Minecraft Skins. A tu takéto labinet. Ježišmaria. Net takto. Vyberajte si, aký chcete proste. Teraz dám tento. Tu vidíte aj, kto ho má. Si môžete zapnúť v Elytre. Ako vyzerá. Dajte znova download. Poďte znova na Minecraft Launcher. Znova skiny. Nový skin, prehľadávač súborov. A tu vidíte. Čo znova zapnem, otvoriť. Vidíte, že ho tu mám. Uložiť a použiť. Znova hrať. Dobre, tak počkáme ešte a pôjde koniec videa o chvíľu.
No už sa nám načítava Mojang. No vás pôjdem trebárs na Hypixel. Tak, vidíte, že skin mám. Sice tentoraz bez okuliarov, to sa vám môže stávať. A keby ste sa pripojili napríklad na, či ja viem, na svoj vlastný server alebo na nejaký mod, čo hráte teda na CoSforge, tak by ste tam tie okuliare mali mať. Dobre, ďakujem za pozretie. Dúfam, že vám to pomohlo. Nezabudnite na like a na toto video